prišla mi taká idea, tak som sa rozhodla, že to natočím v takomto ručnom prostredí. Dúfam, že sa to bude dať. A pýtate sa ma vzhľadom na to, čo som postovala o tých myšlienkach, že ako to robím ja teda, lebo že si neviete, že vám prichádzajú negatívne myšlienky a že neviete, čo s tým. Každému z nás prichádzajú negatívne myšlienky. Je to úplne normálne, že sa niekedy dostaneme do pochybností o samom sebe, alebo o vývoji života, alebo o celom tom, ako sa to deje. Keď mne príde takáto negatívna myšlienka, hociaká, ja neviem, napríklad, že dcéra má teraz chrípku, takže aj ja ju dostanem, že čo keď ju aj ja dostanem, tak tú negatívnu myšlienku nemôžem ju odohnať a nechcem ju nevidieť, lebo je tam. Ale ako to robím, keďže tá myšlienka je vlastne, sa manifestuje a ona je silná, pretože my sme silní manifestátori svojho života, tak to robím tak, že ako náhle si ju uvedomím, že mám tú myšlienku takúto, že mi prebehla hlavou takáto pochybnosť, strach, niečo, čo ma môže stiahnuť, tak ja hneď automaticky si zavriem oči a len si predstavím, že tú jednu myšlienku nahradím 4 pozitívnymi. Napríklad si predstavím, aké mám silné pole moje, ako všetko odráža každú baktériu, každý vírus. Konkrétne ide o nás napríklad, lebo včera dcera kýchala. Tak som si povedala presne, že Bože, teraz ak ja a potom nie, ja mám silné pole, všetko sa odo mňa odráža, som zdravá. Proste ten koncept toho, že keď ona má vírus v sebe a ja musím z neho ochorieť, môžem si dovoliť neprijať. Všetko to, čo si myslím a čo príjmem za svoju pravdu, sa mojou pravdou vlastne aj stáva. Takže keď tú jednu myšlienku nahradím nejakou inou, povedzme, ja si to robím, že 4 takými pozitívnymi, tak si ako keby pretunovávam tú vibráciu toho strachu, tej pochybnosti, smútku, alebo neviem čoho, tú nízku vibráciu na niečo v dôvere, vo viere na niečo pozitívne. Ale musíš tam ísť naozaj do tej hĺbky, že to naozaj ako keby aj precítiš. Takže naozaj uverím tomu a verím tomu, že mám teda to ochranné pole, že sa odo mňa tie vírusy odrážajú, že som dostatočne silná, že sa viem čistiť proste od tých baktérií a tak ďalej. Takže nie, že ma to nechytí, lebo to je negatívne, ale v pozitívnom, že som zdravá, všetko sa odo mňa odráža a som dosť silná na to, aby som odolala každému vírusu. Takže napríklad takto. Keď si teda zvedomíš, alebo keď si uvedomíš, že máš nejakú negatívnu myšlienku, tak si ju nahrať energiou a emóciou nejakej pozitívnej myšlienky, ale ja rovno odporúčam 4. Takže 4 také myšlienky za sebou v energii, v emócii, aby si sa dostal fakt do tej vibrácie tej viery, v to, aby si vyvibroval to, čo ťa ťahalo dole, aby si vyvibroval hore. Ak sa ti toto videjko páčilo, daj like. Ak budeš mať ďalšie otázky, za ktoré budem veľmi vďačná, tak mi kľudne píš buď do DM alebo do komentov.